Poznajte Martina, ktorý potrebuje nové auto. Desiatky tisíc eur za nové dať nechce a leasing, ktorý ho viaže na niekoľko rokov, mu nevyhovuje. Navyše, keď raz bude chcieť hypotéku, šanca dostať ju by bola vďaka leasingu výrazne nižšia. Martin sa preto rozhodol auto si prenajať. Začal googliť a našiel ponuku od Avis Maxirent. Online si vybral svoje vysnívané auto vo vysokej výbave, vypísal jednoduchý formulár a bez zbytočných ďalších papierovačiek odoslal žiadosť online. Objednávku obratom potvrdil, dokumenty podpísal online a auto si vyzdvihol do 24 hodín. Prebral ho jednoducho cez tablet a vyrazil na cesty na novom a plne poistenom aute. Nemusí sa o nič starať, pretože Avis sa už o všetko postaral, aj o diaľničnú známku. Kedykoľvek bude potrebovať pomoc či asistenciu, bude tu pre neho Avis. Vďaka nájmu ušetrí stovky eur, nemá dlhoročnú viazanosť, žiadne starosti a nezaťažuje to jeho úverový kredit v banke. Martin sa môže z nového auta tešiť každý rok, vyberie si vždy také, aké mu bude aktuálne vyhovovať. Prenájom auta od Avis Maxirent to je cenovo dostupné nové auto bez zbytočných záväzkov a starostí. Vyberte si aj vy svoje už od 199 eur mesačne, a to so všetkým už zahrnutým v jednej jedinej splátke mesačne, bez akontácie.